Na Gudernovú ulicu prišli pracovníci správy mestskej zelene už po štvrtý krát. Prvé tri pokusy boli totiž neúspešné. Parkovisko, cez ktoré sa potrebovali dostať k stromom aj s plošinou, bolo aj napriek oznamom plné aut. Nie je to nič výnimočné, čo sa týka našej práce. Hlavne tie lokality, kde parkujú pod stromami auta, alebo sú to medzi blokové priestory, ku ktorým sa musíme dostať práve cez nejaké prístupové cesty, kde sa zvykne parkovať, tam spôsobujú bežne problém. Oznamy pritom vešajú vždy minimálne 24 hodín vopred. Značíme terén jednak list oznamami, ktoré sa lepia na vchody. Ďalej sú to aj tzv. Prenosné dopravné značenia, ktoré umiestňujeme do týchto lokalít. Rovnako, aby ľudia vedeli a viac si to všímali, tak natiahneme väčšinou aj pásku medzi nejaké pevné prekážky, to znamená stĺpy verejného osvetlenia alebo samotné stromy. Často sa im však stáva, že ľudia oznamy nerešpektujú, dokonca ich jednoducho postrhávajú a vyhodia. A dnes sme tu prišli a už sme ráno počítali škody kvôli zmiznutým kuželkám a páskam natiahnutým značkám, ktoré zase niekto premiestnil, ešte sa nám ich nepodarilo nájsť. Na Gudernovú ulicu prišli orezať suché konáre na agáte, ktoré nebezpečne viseli priamo nad chodníkom. Komplikujú nám však situáciu miestni šoféri, nezodpovední, ktorí napriek tomu, že tu bol dopredu vyvesený oznam, nám zaparkovali popod stromy. Takže môžeme vykonať zatiaľ len čiastočný orez a v spolupráci s mestskou políciou sa snažíme vypratať čas parkoviska, aby sme pri orezoch nepoškodili majetok občanov. Ak sa pracovníci kvôli zle zaparkovaným autám nevedia s plošinou bezpečne dostať k danému stromu, musia sa otočiť a ísť do inej lokality. Väčšinou potom to končí tak, že miesto orezov na sídliskách, kde ozaj sú tie problémy a kde by nechceli občanom pomôcť, tak riešime potom v záležitosti v parku, v mestskom parku, na Mojzesovej, na Komenského, lebo tam sa vieme dostať aj počas takých dní, keď ľudia sú v práci, alebo parkujú, alebo je hustá premávka. Orezy stromov sú celoročná záležitosť a vo veľkej miere ich chodia vykonávať aj na podnety občanov. Ak sa pracovníci nemusia pasovať s nezodpovednými šoférmi a nestrácať pritom čas, stihnú za deň orezať 3 až 5 stromov. V prípade, keď sú nutné iba menšie kozmetické úpravy alebo nejaké úpravy detailov, je to aj cez 10 stromov denne. Konáre následne putujú do Bernátoviec, kde z nich tvoria kompost. Pracovníci správy mestskej zelene prosia občanov, aby boli zhovievaví, rešpektovali oznamy o orezoch a svoje autá na daný čas preparkovali inde. Barbora Šalčian, Telke.